Sledujete spravodajskú televíziu Teatri. Dobrý deň. Bude to už rok, čo sa Vladimír Putin rozhodol vraždiť nevinných ľudí. Začal vojnu na Ukrajine. A kým naši východní susedia zomierajú pod ruskými bombami, naplno sa roztočila ešte iná špirála, hybridná vojna. Ruskí trolovia produkujú dezinformácie. Ich cieľom je zaplaviť verejný priestor kremelskou propagandou, manipulovať diskusie a destabilizovať. A výsledok? Že aj na Slovensku reálne vedieme debaty o tom, či fakty sú fakty. A nemyslím tým len na pamätný výrok o plochej zemi, či spochybňovanie vedy počas pandémie, ale aj na spochybňovanie zahranično-politickej orientácie Slovenska, nášho členstva v Európskej únii alebo debatu, kto vyvolal vojnu na Ukrajine. V ostatných dňoch to dokonca vyzerá tak, že slovenskí novodobí Biľakovia už pripravujú ďalší pozývací list do Kremľa. Ak by si niekto nepamätal, pozývací list podpísalo v auguste 68 5 členov UVK ešte vrátane Vasila Biľaka. Poslali ho sovietskému vodcovi Leonidovi Brežnevovi a požiadali ho bratskú pomoc. No a tá prišla. Tanky a vojaci najmä zo Sovietskeho zväzu. Sovieti vtedy zabili stovky ľudí, pripravili nás o slobodu a Československo okupovali vyše 20 rokov. Tak dúfajme, že novodobí Biľakovci tento list nedopíšu, alebo aspoň neodošlú, aby nám tu Kremeľ ten 68. nezopakoval. Vítajte v politike. No a dnes s povereným ministrom obrany Jaroslavom Naďom. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán minister, začnime tým, čo trápi mnohých na Slovensku už ostatné dni. Koľko povolávacích rozkazov ste už na ministerstvo obrany napísali? Samozrejme, že ani jeden. Za to už som videl niekoľko falošných, rôznych povymýšľaných od menšej kvality až po vysokoprofesionálne spracovanie, ale samozrejme to súčasť politiky, ktorá sa robí, súčasť strašenia ľudí. Samozrejme, žiadne povolávacie rozkazy sa neposielajú, ani sa to neplánuje, žiadna mobilizácia sa nechystá, ani nič podobné. A každý, kto to tvrdí, je falošný luhár, ktorého jediným cieľom je strašiť ľudí. Ja použijem tie argumenty, ktoré používa dezinformačná scéna alebo dezinfoscéna, ktorá produkuje jasný odkaz. Týmto krokom chcete posunúť voľby, aby ste mohli vládnuť čo najdlhšie. Je cieľom zatiahnuť Slovensko do vojny na Ukrajine, mobilizovať Slovákov a oddialiť voľby? Spýtam sa na rovinu. Samozrejme, že to je čistý blúd. Ja som vyzval generálneho prokurátora, aby tých ľudí, ktorí toto povedali a sú teraz politické strany Smer, aby sa na to pozrel, či je toto v poriadku, lebo podľa môjho názoru je to šírenie poplašnej správy, je to spochybňovanie ústavnosti na Slovensku, to už nie je sranda. A kvôli politickým cieľom, aby takýmto spôsobom spochybňovali ústavnosť, to naozaj už vyžaduje teda veľmi zvláštny žalúdok a vidím, že Robert Fico a jeho kolegovia ten zvláštny žalúdok zjavne majú. Vy ste to už hovorili aj v iných médiách, keď ste boli na debate napríklad v Radio Express, že ste oslovili generálneho prokurátora. Máte už odpoveď od Maroša Žilinku, či sa touto vašou výzvou bude zaoberať, respektíve týmto zatiaľ len ústnym podaním? Ja som presne, ako hovoríte, nepodal som to písomne. Asi by som to mohol zvážiť, keď to teraz hovoríte. Zatiaľ som ho vyzval dvakrát alebo trikrát verejne, aby to urobil. Doteraz, keď ho vyzýval verejne Robert Fico alebo kdokoľvek podobný, aby riešil veci týkajúce sa údajného poškodenia ruských hrobov, čo sa ukázalo, že to bol čistý hoax a nezmysel, alebo keď sa rozhodol, že bude vstupovať do zahranično-politických kompetencií vlády a písať 35 nezmyselných pripomienok k zmluve o obrane dohode z USA, tak čakal som, že bude veľmi aktívny aj v tomto prípade, keď sa spochybňuje ústavnosť na Slovensku, ale zatiaľ teda močí. Tak som zvedavý, či s niečím príde. To už bude asi aj na nás, na médiách, aby sme sa generálneho prokurátora Maroša Žilinku spýtali, či plánuje niečo v tomto zmysle konať. Vy ste spomenuli, a ja som to takisto spomínal na úvod, že konšpiračné teórie na Slovensku majú naozaj živnú pôdu a teraz pred voľbami vidíme, že začnú pribúdať dokonca viac ako v susednom Česku, kde sa jeden z prezidentských kandidátov tiež hral na podobnú nôtu. Prečo podľa vás majú na Slovensku konšpiračné teórie takú živnú pôdu? Prečo to podľa vás tak na Slovákov zaberá? To je dobrá otázka. Naozaj si myslím, že ide o dlhodobý problém vzdelávania na Slovensku, kritické myslenie, ale aj celkovo zmenený obsah histórie, kedy naozaj 10 ročia vrátane mňa samotného, keď som študoval na základnej škole, naplňali nezmyslami komunistickými, ktoré si napísali do študentských osnov alebo
žiackých osnov vzdelávacích komunisti a tým pádom jednoducho sa pomýlená história šírila ďalej. Ja verím teda, že keď už konečne príde k tomu zmenu kurikula vzdelávacieho, na čo sa teda robí už roky, a dúfam, že sa to konečne podarí, tak kritické myslenie a reálna história nie komunistami pozmenená bude téma. Rozumiem, čo hovoríte, ale asi sa nebudeme baviť o tom, že niekedy to ide až do absurdy, že naozaj sa zamýšľame nad tým, či je Zem plochá, alebo či je Zem guľatá. Máme pritom vesmírne zábery, existujú, ja neviem, stovky, tisíce, milióny fyzikálnych a neviem akých dôkazov. Čiže preto vzniká tá otázka, že odkiaľ sa to zrazu zobralo, a to už nehovoríme ani o spochybňovaní vedy počas pandémie, očkovania a tak ďalej a tak ďalej. Takže preto tá otázka. Poďme ale k tomu, čo naozaj rezonuje okrem povolávacích rozkazov a mobilizácie na Slovensku, a to sú stíhačky. Vidíte, čo to vyvolalo? Keď sa premiér Eduard Heger stretol s ukrajinským prezidentom Volodymyrom Zelenským, ktorý mu na rokovaní v Bruseli teda adresoval túto výzvu, že by Ukrajina mala záujem o slovenské stíhačky, o MiG-29. Nebolo z vášho pohľadu, keď sa teraz pozriete na to, čo všetko sa deje a ako to využíva aj dezinfoscéna, nebolo lepšie radšej počkať alebo otvoriť túto tému až v parlamente? Reaktor, my predsa sa netajíme tým, že dlhodobo hovoríme o tom, že sme pripravení tie MIGy poslať za predpokladu, že ich Ukrajinci chcú a že dostaneme nejakú formu náhrady za to, či už vo forme finančnej náhrady, alebo materiálnej náhrady, alebo kombinácie. A rokujeme o tom pol roka, to nie je o tom, že sa stretli minulý týždeň Volodymyr Zelenský a Eduard Heger. Ja túto tému riešim na úrovni ministrov obrany aj v tom ramštajnskom formáte, kde je asi 60 krajín, ktoré pomáhajú vojensky Ukrajine, aj na úrovni ministrov obrany členských krajín NATO, aj na bilaterálnych stretnutiach pán minister zahraničných vecí to rieši, premiér to rieši dlhodobo. Teraz zhodou okolností to zapadlo do nejakej koncepcie strašenia ľudí Smeru a Hlasu a kvôli tomu spustili túto tému. My sme ju nechceli živiť, my sme chceli ďalej rokovať a keby prišlo k niečomu, čo reálne by stálo za to, že by sme sa chceli rozhodnúť, že to chceme naozaj darovať, že by sme sa na niečom dohodli, tak by sme to odkomunikovali, ale najmä, zatiaľ tam nie sme. Pýtam sa najmä preto, lebo hovoríte, že zatiaľ tam nie sme. Dezinformačná scéna a niektoré opozičné politické strany vám vyčítajú, že to isté ste tvrdili aj o obrannom systéme S-300, o ktorom ste hovorili, že nie, na Ukrajinu nepôjde a jedného dňa sa tam zrazu ocitol. Čiže preto vám neveria, evidentne aj z tohto dôvodu, že prečo by to malo byť pri MiG-29 inak? Lebo sa posunula situácia. V tom čase opäť Robert Fico strášil, hovoril, že on sa aj postaví pred vlak, aby jednoducho to nešlo. Tak celý ten proces darovania toho materiálu bol utajovaný, bol naozaj stupňom tajné, utajený. A tým pádom, áno, keď som prišiel do relácie v súkromnej televízii a ukázali mi tam video, ako sa nakladá S-300, no tak som musel povedať, aby som dodržal zákon o ochrane utajovanej skutočnosti, že jednoducho to nie je tak, ako to tam bolo. Za to som sa aj ospravedlnil, ale musel som dodržať zákon. Takisto ako Robert Fico, keď utajil, že som doniesol 10 teroristov, tak to nehovoril v médiách. Tak z Guantanama, no tak to je presne o tom. V tomto prípade sme sa ale už posunuli inde za ten jeden rok, alebo necelý rok. A teraz poviem úplne na rovinu, že aj som to dal ako verejný prísľub, že keď príde k tomu, aby sme rozhodli o darovaní MIGov na Ukrajinu a za akých podmienok, tak to najprv prerokujeme v Národnej rade a to platí. Čiže nechcete obísť parlament, to znamená, nejaká forma diskusie, respektíve informácie o tom v parlamente, že slovenská vláda sa rozhodne darovať MiG-29 Ukrajine, bude? Áno, určite diskusia bude, však diskusia je fajn. Inak mimochodom je to zaujímavé, že ma vyzývajú na diskusiu práve tie politické strany, ktoré napríklad vo výbore pre obranu a bezpečnosť sa dlhodobo nezúčastňujú rokovania, nič ich nezaujíma, ale keď sa môžu ukázať pred verejnosťou, ako im záleží na obrane, tak chcú diskusiu. Ja som na diskusiu pripravený, veľmi rád porozprávam poslancom aj verejnosti o tom, v akom stave sú tie MiGy, kde ich zanechal Smer, ako sa priživoval aj s výbuchom na abonentskej dohode, koľko desiatok miliónov ročne sme za to platili a lietali nám 3 až 5 lietadiel. Jednoducho o tom všetkom rád porozprávam a tiež porozprávam, za akých podmienok teda tu môžu ostať tie MIGy a koľko nás tu bude stáť a aký to bude mať dopad, alebo budem hovoriť o tom, čo za to môžeme dostať. To som sa chcel práve spýtať. Znamená to, že Slovensko už tieto MIGy určite nikdy nevyužije, respektíve aká bude protihodnota? Jedna vec je darovať bojovú techniku Ukrajine, čo každý v tomto konflikte chápe. Na druhej strane, že predsa len Československo alebo teda Slovenská republika za tie MIGy zaplatili. No poviem vám to na prípade toho systému S-300, ktorého hodnota účtovná bola asi 67 miliónov, ak si správne spomínam, niečo na 60 miliónov eur.
Dostali sme preplatené cez 60% sumy, ak si správne spomínam, z Európskeho mierového nástroja za tú S-300. Na základe toho, že sme jednoducho pomohli Ukrajine, tak nám napríklad Spojené štáty americké, okrem toho, že nám sme poskytli Patriot na nejaké obdobie a jednoducho to je zásadná vec, tak nám dali z ich fondov FMF fondov 200 miliónov dolárov, za ktoré si môžeme nakúpiť novú techniku. Nebolo by sa to udialo, keby sme nepristúpili k tej Ukrajine tak, ako sme pristúpili s S-300. Teraz hovoríme dobre, o MIGoch. Čo dostaneme za MIGy? Teraz hovoríme o MIGoch a opäť. Predpokladám, že niekde medzi 50-60% z ich hodnoty by sme mali dostať cez Európsky mierový nástroj. To znamená, ak ich hodnota je niekde okolo 300 miliónov, tak, a to je čisto účtovná hodnota zostatková, lebo na trhu reálne tá hodnota je výrazne nižšia. Ale povedzme, že je okolo 300 miliónových účtovná hodnota, tak dostaneme nejakých 50% a 60% by sme mali dostať z Európskeho mierového nástroja, čiže okolo 150 miliónov, povedzme. A plus, predpokladám, že to opäť namotivuje iné krajiny, či už Spojené štáty americké alebo iné krajiny, aby nám poskytli nejakú ďalšiu techniku, lebo my sme pomohli Ukrajine a tým pádom za to dostaneme relatívne dobrý balík, alebo je alternatíva, že ich necháme na sklade v nasliači, bude klesať ich hodnota, musíme ich strážiť, musíme tam kúriť, máme má to z toho iba náklady a už nikdy ich nepoužijeme, lebo my už nemáme ani pilotov. Máme posledných 4 pilotov, ktorí by na tom boli schopní lietať, majú vysoký vek už na pilotov a už za bývalé vlády sa rozhodlo, že noví sa nebudú trénovať ani, čiže nemal by na tom ani nikto lietať a naozaj na Slovensku by sme to už nevyužili. Čiže pre nás nemajú žiaden význam, sme si ich nechali. Ukrajincom vedia výrazne pomôcť. Áno, aj teraz si to pýtali v Bruseli, že potrebujú tie nadzvukové lietadla a nielen MIGy, ale aj F-16 a rokujú aj s krajinami, ktoré majú F-16. To som sa chcel spýtať, že či musí byť ale Slovensko pionierom alebo lídrom v odozdávaní bojovej techniky na Ukrajinu? Toto si niekto vymyslel, teda konkrétne Peter Pellegrini, že by sme nemali byť prví, ale kto povedal, že sme prví? To iba on si vymyslel. Jednoducho ja viem v tomto momente povedať, že je niekoľko krajín, ktoré buď dali celé lietadla, nadzvukové, bojové lietadla Ukrajine, alebo dali zásadné náhradné diely, niektoré možno rozobrali lietadla, ktoré mali a poslali to ako náhradné diely. Zďaleka nie sme prví a je to celé jednoducho výmysel. Čiže ak hlas hovorí, že oni to podporujú, ak nebudeme prví, tak prví nie sme. Ak to nezniží obrannú schopnosť Slovenskej republiky, no nezniží, lebo to už je založené, to už sa nikdy používať nebude. A tiež, že ak to bude v koordinácii s našimi partnermi a spojencami, no tak samozrejme, že o tom rokujeme však už pol roka. Čiže rozumiem, je to aj v koordinácii. Ale kto bude v takom prípade zabezpečovať obranu vzdušného priestoru? Viem, že teraz je dohoda minimálne s Poľskom a Českom, ano. Ak sa nemýlim. A F-16 ste hovorili, že prídu až koncom roka. F-16 budú hotové pravdepodobne v mesiaci október, prvé dva kusy, myslím, v Spojených štátoch amerických, ale my ich tam necháme pravdepodobne ešte pol roka, aby tam prebehal výcvik pozemného personálu, technikov a pilotov ešte na nich. A potom, keď budú hotové možno 4, tak prvé 4 by prišli niekedy, predpokladám, v prvom kvartáli budúceho roka na Slovensko. Dovtedy určite nám budú strážiť nielen Česká republika a Poľsko, ale predpokladám, že v priebehu leta sa už pridá aj Maďarsko, keď podpíšeme papiere a budeme mať strážené naše územie naozaj z každej strany. A plus teda pripomínam, že tu máme 3 batérie Patriotov na Slovensku a iné systémy protivzdušnej obrany, ktoré chránia náš vzduch tiež. To, čo sa každý logicky pýta, je, či týmto krokom, keď poskytneme bojovú techniku, konkrétne teda MIG-29 Ukrajine, nezatiahnete NATO a Slovensko do vojny, pretože argumentujú tým, že Rusko sa má právo brániť, ak sa ostatné krajiny teda priamo zapoja do vojnového konfliktu. Do vojnového konfliktu sa zapojíte vtedy, keď vaši vojaci vstúpia do vojnového konfliktu a bojujú s Ruskom. Keď materiál, ktorý už nepoužívate, darujete inej krajine, v zmysle charty OSN mimochodom, lebo Ukrajina je v zmysle OSN krajinou, ktorá bola napadnutá a má právo sa brániť. Áno, je obeťou v tomto vojnom konflikte. Presne tak. A charta OSN hovorí, že nielen, že má právo sa brániť tá Ukrajina, ale má právo si pýtať pomoc od iných krajín, keďže je obeťou agresie. Takže v zmysle charty OSN si pýta pomoc od iných krajín, hovorím, viac ako 60 krajín sveta pomáha Ukrajine. A teraz my im dáme vlastne nami vyradený materiál, ktorý príde na Ukrajinu, ale Ukrajinci si budú sami na tom lietať. To znamená, to nie je vťahovanie Slovenskej republiky alebo kohokoľvek iného do konfliktu, a už vôbec nie NATO, lebo NATO nerozhodlo doteraz ani o jednom jedinom prípade poskytnutia vojenskej techniky na Ukrajinu. Čiže keď Peter Pellegrini hovorí, že NATO by malo rozhodnúť, tak on práve že tlačí NATO do vojny s Ruskom. Viete, prečo sa pýtam? Pretože tie vyjadrenia z Moskvy Slovensko ešte ani neposkytovalo vojenskú pomoc a už po niektorí moskovskí predstavitelia hovorili o tom, že Rusko by sa nemalo zastaviť na Ukrajine, malo by ísť ďalej do Poľska, malo by ísť na Slovensko. Hovorí sa veľa teraz o Moldavsku a o prípadnom napadnutí Moldavska Ruskom, že charta OSN je jedna vec. Druhá vec je
nejaký mozog v Kremli, ktorý si povie, že Slovensko poskytlo MiG-29 a za to by malo píkať. Preto sa na to otvorene pýtam. Viac ako 60 krajín sveta poskytuje technológie a techniku vojenskú, či nie len Slovensko, to je poprvé. Po druhé, rozumiem tomu vášmu argumentu, lebo to vidíme naozaj, že ten chorý mozog v Kremli sa rozhodol zbytočne a bezdôvodne napadnúť Ukrajinu. A keby sme neboli v NATO, tak sa oveľa viac bojím. Ale dnes je to úplne zrejmé, že Rusi sa nedokážu vysporiadať ani len s Ukrajinou, a nie že ešte s celým NATO. A oni len vďaka tomu, vďaka Bohu, že sme v NATO, že jednoducho nie sme tak ohrození ako napríklad Moldavsko. Ale zároveň platí, že je v našom národno-štátnom záujme, aby Ukrajina vydržala, lebo ak Ukrajina nevydrží, tak budeme mať niekde na hranici vo Vyšnom Nemeckom, v Užhorode, ruské tanky namerené na Slovensko. A to chceme? To hádam nechce nikto. Možno, že áno, niektorí novodobí Biláci, ako ste ich nazvali, tak, alebo Bilákovia, tak tí by možno toto chceli, aby tam mávali znova nejakým pozývacím listom. Ale každý normálne zdravý človek v žiadnom prípade nechce, aby sme mali ruské vojenské jednotky niekde na našej hranici s Ukrajinou. Na tom sa asi zhodneme všetci bez politického názoru, respektíve bez politickej orientácie. Ešte na záver, musí rozhodnúť ústavný súd o tom, či má podľa vášho názoru dočasne poverená vláda právomoc prijať takéto rozhodnutie v zahranično-politickej otázke? My sme si urobili analýzu aj na ministerstve obrany a aj prišlo stanovisko od ministra spravodlivosti, kde sme sa zhodli na tom, že jednoducho nie je potrebné, aby rozhodoval nikto iný, že rozhodnutie vlády je plne legitímne. Zároveň som si prečítal stanovisko alebo komentár v médiách bývalého predsedu ústavného súdu pána Mazáka. Ak môžem, ja ho len ocitujem, lebo to by bola moja ďalšia otázka. V každom výklade to znamená, bývalý predseda ústavného súdu Ján Mazák pripúšťa, že existujú rôzne právne názory na túto otázku a hovorí, že nachádza v každom z tých názorov silné a racionálne argumenty za i proti tomu, aby sa poverená vláda zriekla MIGov v prospech boja Ukrajiny proti ruskému agresorovi. A zároveň vám ale hovorí, že zostáva jediné východisko. Vláda si musí vybrať z ponúknutých výsledkov uvažovania ústavných právnikov a musí sama prevziať zodpovednosť za zodpovedanie týchto otáznikov. Ja by som to počiarkol a podpísal toto stanovisko. Tiež si myslím, že je to zodpovednosti vlády, že by to vláda mala urobiť. Sú niektorí členovia vlády, ktorí sa prikláňajú k tomu, aby sme si to dali ešte ako keby odobriť Národnej rade. Ja som slúbil verejne a platí to, že do tej Národnej rady pôjdem. Možno, že tam na konci dňa prinesiem aj čiže nie len informáciu, ale aj návrh uznesenia. Aby som jednoducho videl, v akom to je postavenie, ale vnímam to tak, že aktuálna teda koalícia plus SAS sú za to, aby sa podporila Ukrajina vojenskou technikou a nielen MIGmi, ale aj povedzme systémom protizdušnej obrany alebo nejakou ďalšou technikou. Treba povedať, že ani hlas sociálna demokracia to nevylúčil. To som chcel dodať, že ja predpokladám, že keďže sme naplnili všetky tie podmienky, ktoré si dal Peter Pellegrini, to znamená, že ani nebudeme prví, aj to je koordinované, ani to nezniží obrany schopnosť, tak zahlasuje aj hlas. A tým pádom by to malo získať možno 120 alebo 110 hlasov, neviem presne, koľko to vychádza. Čiže ďaleko viac ako ústavná väčšina, malo by to bez problémov prejsť. Čiže nemám problém, aby to išlo aj cez parlament, ale súhlasím s pánom doktorom Mazákom, že som absolútne presvedčený o tom, že to je zodpovednosť vlády a vláda by toto rozhodnutie urobiť mala, pretože nerobíme nič zlé, pomáhame krajine, ktorá je pod agresiou. A zároveň to má aj ekonomickú výhodnosť pre Slovenskú republiku, lebo ak necháme tie MIGy u nás, tak nielen, že za nich nedostaneme nič, už ich nebudeme používať, ale naopak dostaneme sa do situácie, že sa bude klesať ich hodnota, nakoniec ich ani nepredáme, ani s nimi neurobíme nič, iba to bude škoda na majetku Slovenskej republiky. Ale to ešte chcem povedať, že zaujímavé, že až vtedy, keď sme vypovedali zmluvu s Výbohom, s Rusmi, tak až vtedy sa Robert Fico ozval, že teda mu to vadí. Dovtedy, kým tá zmluva platila, tak dovtedy si sa zjavne tešil. Otázka je tak prečo. Ale o slovenskej stíhačka vieme od minulého týždňa, teda aspoň média verejne. Čiže nerozumiem, prečo to teraz spájate. No spájam to, lebo on prišiel. Nie, pozor, však ja som už oficiálne oznámil niekedy v septembri, keď sme podpísali oficiálne a verejne zmluvu s Českou republikou a s Polskom, že uzemňujeme naše MIGy a naše MIGy už viac lietať nebudú a že sme pripravení rokovať o tom, že pôjdu na Ukrajinu. Čiže to nie je nová informácia. Len nová informácia je to, že sa blížia parlamentné voľby a Smer si z toho robí kampaň a zjavne im vadí im S-300, na ktorej sa priživoval Robert Fico cez Výbocha a vadia im MIGy, na ktorých sa priživoval Robert Fico cez Výbocha. Čiže treba sa pozrieť na to, že prečo práve tieto dve techniky, na ktorý bol biznis Výbocha cez Výling nasadené na Ruskú federáciu, že prečo práve v tomto prípade mu to vadí. Budeme sa pýtať aj na to, hovorí dočasne poverený minister obrany Jaroslav Naď. Ďakujem za návštevu v štúdiu. Ďakujem za pozvanie, kedykoľvek. Všetko dobré.
Rozhovor s ministrom obrany Jaroslavom Naďom sme pre jeho pracovný program prednahrávali a v diskusii o prvom výročí ruskej invázie na Ukrajinu budeme pokračovať s poslancami Národnej rady Slovenskej republiky Petrom Kmecom za Hlas sociálna demokracia. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem peknú deň. Juraj Krúpa za Slobodu a solidaritu. Dobrý deň aj vám. Dobrý deň, prajem. A z Bruselu sa prostredníctvom Skype-u bude s nami rozprávať a do diskusie sa zapájať Tomáš Valašek z Progresívneho Slovenska. Pekný deň do Bruselu. Príjemné dobede. Pozvánku. Pani, tá istá otázka, ktorú dostal aj minister obrany, len v trochu v pozmenenej forme. Už ste dostali povolávací rozkaz, pán poslanec Kmec? Pevne verím, že k rozdávaniu povolávacích rozkazov nepríde, pretože to, čo sa šíri cez internet, tak to sú štandardné cvičenia verejnej správy, takže vôbec to nemá nejaké bezprostredné napojenie na vojenský konflikt na Ukrajine. A myslím si, že toto šírenie hoaxov, dezinformácií nepomáha. Ale tu chcem aj povedať, že vlastne aj to dementovanie zo strany vlády má slabú váhu. Vidíte, že tie dezinformácie sa ďalej šíria. Je to aj vzhľadom na to, že vláda má veľmi nízku dôveru. Takže bohužiaľ ľudia, keď si majú porovnať vyjadrenia vlády, predovšetkým zo strany ministra obrany, vzhľadom na tú nízku dôveru, tomu ministrovi neveria. Preto tu máme teraz aj troch, ak to môžem nazvať, opozičných poslancov, aby teda jednakže vyvážili diskusiu s ministrom obrany, ale aby prezentovali aj svoj názor na ruskú inváziu na Ukrajine. Povolávací rozkaz, pán poslanec Krúpa. Máte? Nemáte? Je zaujímavé, ako tí, ktorí sa obliekajú do obleku vlastencov, tak šíria takéto bludy a dezinformácie, strašia vlastných ľudí. A tí sympatizanti, ktorí s nimi sympatizujú, odrazu majú plné vlastenecké gate a podpisujú kadejaké papiere, len aby sa im náhodou nestalo, že možno niekedy v budúcnosti by museli brániť svoju vlastnú rodinu a svoju vlastnú vlasť. Čiže je to smutné. A je to samozrejme aj následok viacerých faktorov, ako šírenie dezinformácií systematicky dlhé roky a samozrejme aj taký rozkol spoločnosti a nízka dôvera tejto vlády, čo samozrejme vedie k tomu, že ľudia sú potom náchylní uveriť hociakým. Tam by bolo zaujímavé, dovolte len jednu poznámku, sa pozrieť na to, že ak čisto hypoteticky, naozaj čisto hypoteticky, ak by k nejakému konfliktu došlo, a teraz bez ohľadu na vojnu na Ukrajine, ale myslím na Slovensku, že či by sa Slováci zastali tejto krajiny v takej miere, ako to urobili Ukrajinci, alebo či by ten exodus slovenských mužov bol ďaleko väčší. Pán poslanec Valašek, tá istá otázka pre vás, povolávací rozkaz už máte, alebo ste stihli ujsť do Bruselu, ak to môžem teraz tak nadnesene povedať? Odpoviem rád, ale najskôr tomu poslednému, čo ste povedali, pán redaktor. Tá otázka, že či by sa Slováci postavili za obranu krajiny, Slováci a Slovenky, prípadne aj so zbraňou v ruke, nie je čisto hypotetická. Máme tu už nejaké prieskumy a mňa teší, že to boli práve voliči Progresívneho Slovenska, ktorí sa najväčšou mierou prihlásili k tomu, že by áno, išli bojovať za túto krajinu aj so zbraňou v ruke. A mňa to teší, od začiatku politike tvrdím, že sú rôzne formy patriotizmu, ten, do ktorého sa balí a Robert Fico či Andrej Danko je len takým pašklilom, takou paródiou. Ozajstný patriotizmus vyzerá inak. K tej otázke mobilizácie je to samozrejme nezmysel, ale pôjdem ďalej ako moji dvaja kolegovia. Poviem, že Robert Fico vie úplne presne, čo činí. Tu nie je treba rozmýšľať nad tým, že prečo to robí, alebo že je to nezmysel. Ono tu dáva úplne jasný zmysel. Je to stará overená politická taktika. Ten chlap straší, vymýšľa si fiktívne hrozby, aby sa mohol postaviť do role obrancu proti ním. My sme samozrejme v situácii, my ostatní, že vysvetlíme, že toto je nezmysel. A to má emocionálne menej silný náboj ako on, ten jeho odkaz, že ja vás proti tomu to idem brániť, ja jediný som ten, s ktorým ste v bezpečí. Je to overená taktika autokratov, skúšal to Donald Trump úspešne v Spojených štátoch. Niečo podobné, to strašenie LGBTI a inými robí Viktor Orbán, nielen LGBTI, ale aj Európou robí Viktor Orbán v Maďarsku. Hanba trojnásobnému premiérovi, že sa k takémuto niečomu znížil, lebo v konečnom dôsledku len tým proste nabúrava našu obranyschopnosť, lebo ľudia sú z toho zmetení,
a nevidia, čo aby si majú myslieť. Aby sme sa nebavili o smere, lebo dnes je naozaj témou prvé výročie ruskej invázie na Ukrajine. Téma, ktorá zarezonovala v tejto súvislosti, bola žiadosť ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského, ktorú adresoval na stretnutí v Bruseli premiérovi Eduardovi Hegerovi a požiadal Slovensko o dodanie stíhačiek MiG-29. Na čo sa rozprúdila debata, či dočasne poverená vláda má právomoc odovzdať alebo rozhodnúť o tom, či stíhačky, ktoré sú majetkom Slovenska, majú ísť na Ukrajinu alebo nie. Začneme teraz s vami, pán poslanec Valašek. Má Slovensko darovať stíhačky Ukrajine alebo nie? Pán redaktor, ja nie som ústavný právnik. Túto otázku rád prenechám na nich. Ako človek s bezpečnostným pozadím, ktorý slúžil ako veľvyslanec pri NATO, som povedal úplne jasne a opakovane aj v tejto relácii, v tejto televízii, že samozrejme, že tie MIGy dávajú absolútny zmysel, aby sme ich na Ukrajinu poslali. Oni, ako už povedal aj pán minister Naď pred chvíľkou, samozrejme sa dávno na obrannej schopnosti Slovenska nepodieľajú. Oni sú dnes takým ekvivalentom. Nad nimi treba rozmýšľať ako nad nejakým starým autom zaparkovaným v garáži, ktoré je už odhlásené z poistky, odmontovaná ešpezetka a už stojí v podstate na tých tehlách. Nikdy viac nad slovenským nebom lietať nebudú. Na Ukrajine si vedia splniť jednu poslednú úlohu, väčšinou ako náhradné súčiastky, možno pár z nich sa bude dať zlepiť dokopy a budú si môcť splniť poslednú úlohu pri obrane Ukrajiny a pri zastavení ruskej agresie. Vidie to preboha aj v našom záujme. A mňa len mrzí, že sme ich neposlali už dávnejšie. Progresívne Slovensko vyzvalo vládu na ich zaslanie ešte niekedy v marci minulého roka, ak si dobre pamätám. Mohli by sme sa už dávno vyhnúť a boli by sme sa bývali vyhli tejto celej debate o ústavnosti toho kroku. To je otázka, ktorú si kladú médiá, pretože pri obrannom systéme S-300 to išlo v utajovanom režime, že ten systém sa zrazu na tej Ukrajine objavil. Nebolo by bývalo lepšie, keby takýto postup bol aj v prípade stíhačiek MiG-29 a bolo by ich bývalo Slovensko dodalo na Ukrajinu bez toho, aby tu musela byť celá táto diskusia? Pán poslanec Krúpa? Súhlasím s vami, pretože bolo už niekoľko krajín, ktoré stíhacie lietadla na Ukrajinu dodali. Bez toho, aby o tom nejakým spôsobom informovali verejnosť alebo sa tým niekde chválili. A nikto sa tým nejakým spôsobom nezaoberá, nikto to nerieši. A myslím si, že takúto cestu sme mohli postupovať aj my a nikoho by to netrápilo. A samozrejme, že by to bolo celé výhodné. Otázka je, že čo je to definícia zásadných zahranično-politické otázky. Tu nemáme zadefinovanú a tu je ten zásadný problém, pretože vláda v takejto situácii ešte nebola, keď bola vlastne poverená a nemá jasne zadefinované niektoré kompetencie, či sú to teda tie otázky zahraničnej a vnútornej politiky. A v tomto smere preto je ťažké aj pre ústavných právnikov, vôbec pre ústavný súd sa nejakým spôsobom takto vyjadriť. Nemáme tu samozrejme takisto ani kompetenčný spor medzi jednotlivými inštitúciami, medzi ministrami alebo medzi prezidentkou a vládou. Čiže toto sú všetko veci, ktoré si myslím, že v podstate jasne napovedajú, takisto ako hovorí ústavný súdca Mazák, že vláda svojím spôsobom má na to kompetenciu takto postupovať. Podľa mňa to zásadné rozhodnutie bolo urobené ešte v februári roku 2022, kedy sa Slovenská republika pridala k západnému civilizovanému svetu podporovať Ukrajinu a podporovať ju teda aj vojensky, v čom kontinuálne pokračuje. Sme už mali niekoľko dodávok, ktoré sme poskytli vojenského materiálu, ktoré sme poskytli Ukrajine a toto sú ďalšie. Ja chápem samozrejme takú tú obavu tejto vládnych predstaviteľov, že nevedia teraz, aká tá ten právny základ je a preto sa chcú obrátiť na parlament s uznesením, na základe ktorého budú chcieť mať politické odobrenie. K obávam sa dostaneme. Pán poslanec Kmec, Hlas SD nevylúčil podporu odovzdania stíhaček MiG-29 pre Ukrajinu. Hovoril ale jednoznačne o štyroch podmienkach, ktoré podľa ministra obrany boli údajne splnené. Čiže keď by prišlo do parlamentu hlasovanie o uznesení o odovzdaní slovenských stíhačiek na Ukrajinu, ako by hlasoval Hlas? Tak to len v skratke poviem, objasním tie štyri podmienky, ktoré sme okamžite, keď sa začala táto diskusia vo verejnom priestore, ktoré sme položili, pretože je to veľmi dôležité, je to zásadné. Vzhľadom na to, že otázka letectva je aj otázkou
vyšších sofistikovaných zbraňových systémov, ktoré by boli vyvážané na Ukrajinu. A preto sme navrhovali, aby Slovensko úzko koordinovalo so svojimi spojencami túto otázku, aby premiér v demisii a minister v demisii Naď koordinovali túto otázku s koaličnými partnermi, pretože sme videli v tých prvotných reakciách, že ani tieto otázky ešte neboli dotiahnuté do konca. Tretia podmienka bola, aby sa vyjasnili tieto ústavnoprávne otázky. No a štvrtá otázka zvláda na tom, že sme sociálni demokrati, aby tam bola určitá vyváženosť pomoci Ukrajine aj pomoci domácemu obyvateľstvu. Pretože všetky tie sankčné režimy negatívne doliehajú aj na našu ekonomiku a na našich ľudí. Vidíme to opäť pri cenách energií, predovšetkým u malých stredných podnikateľov. Takže toto boli štyri zásadné otázky. Uvidíme, s čím príde minister Naď, pretože my si žiadame najprv informáciu, v akom stave má pripravenú celú túto legislatívno-politickú otázku vyriešenú, pretože opäť vrátim sa tiež k tomu procesu. Bolo to veľmi nešťastné, pretože aj premiér, aj minister sa mohli vyhnúť tomuto mesiášstvu o prepisovaní histórie a tak, ako sme vyviezli S-300 prví, tak budeme prví aj so stíhačkami. Potom sa ukázalo, že sme neboli prví, ale v podstate premiér Naď, aj premiér Heger a minister Naď si zvolili možno takú tú formu, ako to prepojiť možno s nejakou svojou politickou budúcnosťou a bohužiaľ išli s touto veľmi citlivou politickou témou s bubnom na zajace. Ak si zoberieme našich severných susedov, tí to vyriešili spôsobom, že vlk bol sýty a ovca zostala celá. Čo by ale neznamenalo, že tá diskusia, respektíve tá debata a následné konšpirácie, dezinformačná scéna a hybridná vojna by neprišla aj po tom rozhodnutí? To sa stalo aj ze S-300, ale buď máme určitý cieľ, ktorý chceme naplniť, alebo potom iba to hodíme na stôl a potom bude z toho iba zbytočná. Ja by som tu veľmi rád ešte raz ocitoval stanovisko bývalého predsedu Ústavného súdu Jána Mazáka, aby naozaj všetci vedeli, o čom hovoríme, ktorý hovorí, že je veľmi otázne, či Ústavný súd bude schopný dať odpoveď vláde alebo prezidentke na odpoveď, či má dočasne poverená vláda právomoc odovzdať MIGy alebo rozhodnúť o darovaní MIGov do zahraničia. A tá posledná veta je, na ktorú reagoval aj minister obrany Jaroslav Naď, že vláda musí sama prevziať zodpovednosť za zodpovedanie týchto otáznikov, musí sa prikloniť k nejakému stanovisku. Čiže je asi nie naivné, ale je asi zbytočné očakávať nejaké rozhodnutie Ústavného súdu v tejto otázke a vláda bude musieť rozhodnúť sama. Ste súhlasíte s týmto názorom alebo nie? Pán poslanec Valašek. Úprimne, nevidel som to vyjadrenie pána Mazáka. Trochu ma zaskočilo v tom zmysle, že viem, že máme predošlé rozhodnutia Ústavného súdu v tom, čo predstavuje a čo nepredstavuje zásadné rozhodnutie v otázke zahraničnej politiky. Bolo to možno jedno rozhodnutie, ale tento precedent tu už je. Takže rád si to doštudujem a prečítam si, čo presne tým myslel. V každom prípade platí, a bez toho, aby som z toho tému nejak politikárčil, ale platí to, čo som už raz povedal. To vyslanie MIGov na Ukrajinu sme kľudne mohli urobiť už dávnejšie. Táto téma nie je na stole prvý mesiac, bavíme sa o nej vyše roka. Je spôsob, ako tie MIGy dodať a ako ich nedodať. Robí sa to diskrétne a oznámi sa to často až spätne. To nie je alibizmus, to nie je vyhýbanie sa z odpovednosti voličom. To je o tom, že tá dodávka musí prebehnúť bezpečne. Potrebujeme chrániť našu techniku a ľudí, ktorí sú do jej presunu zapojení. Inak to v čase vojny nejde. A nerozumiem úprimne, že prečo vláda nepostupovala týmto podobným spôsobom. Pán poslanec Kmec, vy ste hovorili, že jednou z podmienok hlasu sociálna demokracie je, aby Slovensko nebolo prvé, ale aby nebolo jediné. Tá prvá časť tej podmienky, že Slovensko nebude prvé, sa už udiala. Zároveň, aby nebolo jediné, tak hovorí sa o tom, že Švédsko nevylučuje dodávku Gripenov Ukrajine. Zároveň Poľsko je pripravené tiež poskytnúť MIGy Ukrajine s tým, ale že žiada väčšiu koordináciu v rámci spojencov. A zároveň, čo považujem tiež za veľmi dôležité, je aj posun v retorike nemeckého kancelára Scholza, ktorý jasne povedal na Mníchovskej konferencii tento týždeň, že dodávky zbraní vojnu nepredlžujú. Dohodneme sa, respektíve tá otázka potom znie, že dokedy má Slovensko pomáhať Ukrajine, že kde je ten koniec, pán poslanec Kmec?
Áno, to je veľmi dôležitá prvá podmienka, ktorú sme predložili, aby sme koordinovali úzko so spojencami, pretože nielen otázka počtu týchto sofistikovaných zbraňových systémov, ale otázka času, že kedy sa spojenci dohodnú, aby tieto zbraňové systémy boli na Ukrajinu posielané. A to sa týka napríklad aj rakiet dlhého doletu. Tu stále pretrváva obava zo strany spojencov, že tieto masívne dodávky by mohli znamenať neadekvátnu reakciu Ruska, vrátane použitia taktických jadrových zbraní. Takže je tu určitá snaha o koordináciu aj z tohto dôvodu. Ja nehovorím, že teraz tie stíhačky, ktoré sú momentálne vo vlastníctve Slovenskej republiky, by nejak zásadne ovplyvnili vývoj vojnového konfliktu priamo na Ukrajine. Avšak tu ide skôr o tú formu, pretože ako ste spomenuli, že ostatné krajiny už deklarovali, že teda sú pripravené tieto stíhačky vyviesť. Doteraz oficiálne nikto stíhačky nevyviezol. Doteraz boli tie stíhačky vyvážané ako náhradné diely, vyradený materiál. A tu sa zhodnem s kolegami, že malo to byť robené veľmi diplomaticky, určitou formou a nie deklarácie, že ide o funkčné lietajúce stroje, ale ide o náhradné diely. A tým pádom v podstate Slovensko by bolo v oveľa konformnejšej pozícii, keď to len porovnám napríklad s 300. Tu sme vyvážali ešte bez toho, aby sme mali tie protiletecké systémy. Na Slovensku tie prišli až neskôr, tie Patrioty. V tomto prípade máme už dohodu so spojencami o ochrane vzdušného priestoru, takže teoreticky tie stíhačky sú vyradený materiál, nie sú už priamo vo vlastníctve ozbrojených síl, takže ako je tam jednoduchší proces, keď by sa naplnili všetky tie podmienky, ktoré si žiadajú opozícia. Treba otvorene povedať, že momentálne ochranu vzdušného priestoru Slovenska zabezpečuje na základe vzájomných dohôd Poľsko a Česká republika s tým, že minister obrany jasne deklaruje, že postupne by sa malo pridať aj Maďarsko a F-16, ktoré Slovensko nakúpilo ešte počas vlády Petra Pellegriniho. Prvá dodávka by mala byť začiatkom budúceho roka. Pán poslanec Krupa, tá istá otázka pre vás. Dokedy má Slovensko pomáhať Ukrajine, či už humanitárne, alebo aj v tomto prípade dodávkou vojenskej techniky? No do konca vojny. Dovtedy, dokedy Ukrajina nezvíťazí. Ono totiž to si treba uvedomiť jednu vec zásadnú. Putin sa totálne prerátal. Rátal s tým, že Západ nebude taký odhodlaný podporovať Ukrajinu. Myslíte teraz na trojdňovú špeciálnu vojenskú operáciu? Presne, presne tak, samozrejme. A rátal s tým jednoducho, že Západ nebude pripravený takto masívne podporovať Ukrajinu. Ako vieme veľmi dobre, tak ten odkaz, ktorý dostali, že budeme podporovať Ukrajinu dovtedy, dokedy to bude nutné, pretože civilizovaná spoločnosť alebo civilizované krajiny jednoducho nemôžu dopustiť, aby dochádzalo takémuto zásadnému porušovaniu medzinárodného práva a charty OSN. To je vojna, ktorú sme tu v podstate od konca druhej svetovej vojny nemali, kedy sa vlastne jeden štát snaží okupovať a zničiť druhý štát a v podstate zlikvidovať aj národ. No takže, a druhá vec je, kde sa Putin prerátal, je samozrejme aj to, že aký vplyv má, ten vplyv v podstate stráca vplyv na Ukrajinu, stráca medzinárodný vplyv, posilňuje NATO a posilňuje Európsku úniu vo svojej jednote. Čiže v tomto smere my sme jasne zadefinovali našu zahraničnú politickú orientáciu, sme jasno integrovanou krajinou v týchto štruktúrach a jednoducho v tomto smere budeme pokračovať spoločne, jednotne s týmito krajinami. Hovoríte o tom, že Putin sa prerátal a posilňuje NATO a súdržnosť Európskej únie. Na druhej strane treba ale otvorene povedať a formulovala to veľmi jednoznačne na tohto týždňovej mníchovskej konferencii moldavská prezidentka, ktorá povedala, že Ukrajina chráni Moldavsko. Moldavsko malo dokonca prednedávnom zatvorený celý vzdušný priestor a Moldavsko je tá krajina, ktorá sa najviac obáva ďalšej ruskej agresie. Zároveň tu evidujeme vyhlásenia ruských politikov prokremelských, ktorí v Moskve otvorene hovorili o tom, že Rusko by sa nemalo zastaviť iba na Ukrajine, ale malo by ísť ďalej do Poľska alebo na Slovensko. A zároveň tento týždeň maďarský premiér Viktor Orbán vyhlásil, pričom Maďarsko má priateľskejší vzťah s Ruskom a bráni sa uznaniu ruskej agresie na Ukrajinu, ktorý hovorí, že je zrejme, že ruská armáda nie je v stave, aby mohla napadnúť NATO a ešte dlho v takom
stave nebude. Ja teraz nechcem, aby to vyznelo zle, pán poslanec Valášek, ale keď to povie priateľ Kremľa, maďarský premiér Viktor Orbán, znamená to, že si môžeme dať pohov? No samozrejme, že nie, lebo úspech či neúspech vo vojne nezávislí od absolútneho, ale od relatívneho merania síl. Inými slovami, to, že Rusko nie je momentálne schopné v stave nás, proti nám nič podniknúť, napriek tomu, že tí štváči v médiách, ruských médiách otvorene hovoria o tom, že ruské vojska majú ťahať aj na nás. A podotýkam a doplňam, že napriek tomu, že aj ruská vláda oficiálne už sa nám snaží nadiktovať, s kým sa môžeme brániť a nie, v decembri roku 2021 sme dostali také ultimátum, že máme v podstate stiahnuť všetky západné vojska z našho územia. Takže tá hrozba je reálna. To, že aktuálne, a v tomto súhlasím s Viktorom Orbánom, by to malo Rusko veľmi ťažké, to sa nestalo len tak. To nie je len tým, že sa Rusko vyčerpáva a krváca na Ukrajine, lebo sa tam úplne nezmyselne vďaka tej naivnej predstave, že sa im do troch dní podarí Ukrajinu odstaviť, zasekli a momentálne im tam tie sily strašným spôsobom krvácajú. To je aj tým, že my sme medzičasom našu obranu reálne posilnili. Ja som z okolností presne zajtra v centrále NATO ako člen parlamentného zhromaždenia, tam mám rokovania s všetkými 30 veľvyslancami a veľvyslankyňami. Tie rokovania budú hlavne o tom, že ako presne teraz dať do reality tie rozhodnutia urobené v Madride. My už máme už pred ruskou inváziou sme mali na tej východnej hranici NATO posily zo strany spojencov tie bojové skupiny vo výške 1500 mužov a žien. A po ruskej agresii sa na samite NATO minulý rok rozhodlo, že sa to navýši až na veľkosť brigády medzi 3 až 5 tisíc ľudí v tých pohraničných krajinách. Aj vďaka tomu sme v situácii, že ten bezprostredný, alebo teda nejaká konfrontácia s Ruskom bezprostredne nehrozí, že v tom meraní síl by sa mali jednoznačne navrch. Ale opäť, to sa nestalo samé. To je len a len vďaka tomu, že stojíme bok po boku s ďalšími 29 spojencami v aliancii a nemusíme tým pádom míňať na obranu toľko, koľko by sme vynakladali, kebyže sme sami a sme veľmi bezpečne poistení proti akýkoľvek kríze. Poslanec Valašek hovorí o tom, páni, že meranie síl v tomto prípade nehrozí. Tá protiargumentácia prokremeľskej propagandy alebo dezinformačnej scény je, že ak slovenská vláda rozhodne a Slovensko venuje MiG-29 Ukrajine, tak že túto krajinu ťahá vláda do vojny. Pán poslanec Krúpa. Ak by to tak bolo, tak už tých 60 alebo 70 krajín, ktoré Ukrajinu podporujú, sú vo vojne s Ruskom. A treba fakt vedieť rozlišovať medzi realitou a faktami a teda a s hlúpostiami a propagandou na druhej strane. O čom sa tu bavíme teraz momentálne, či Rusko je alebo predstavuje naďalej hrozbu, to je neodškripiteľný fakt, pretože okrem teda konvenčných síl, ktoré tam krvácajú na Ukrajine, aj vďaka západným krajinám, ktoré podporujú Ukrajinu, má ďalšie iné schopnosti a spôsobilosti, ktoré ohrozujú samozrejme západný svet. Tak či tak využíva hybridné nástroje na rozkladanie spoločnosti a podobne. A tým to bude pokračovať. Taktiež treba vrátať s tým, že Rusko sa z tohto konfliktu poučí. Už teraz má vojenskú výrobu nastavenú na vojnové stavy. To znamená, že sa bude vyzbrojovať, bude sa snažiť znova vyzbrojiť, znova zostaviť vojska také, aké malo, ešte ich zmodernizovať a určite sa nastaví na inú taktiku boja. Takže otázka je samozrejme, že ako sa na to my pripravíme. Preto tá príprava zo strany aliancie musí prebiehať napriek všetkému, ako sa situácia vyvinie. Tá pripravenosť tam musí byť. A netreba zabúdať na to, že sa ukazujú v tomto konflikte aj nové spojenectvá, či už je to Rusko s Iránom, odkiaľ Rusko berie zbranie, alebo s Čínou. Ale tá istá otázka pre vás, pán poslanec Kmec. Zatiahne vláda Slovensko do vojny, ak prípadne rozhodne o darovaní MIG-ov Ukrajine? Slovensko súhlasí s tým, že naplňa požiadavky Ukrajiny o všetky druhy pomoci, ekonomickú, humanitárnu, vrátane vojenskej, čo je plne v súlade s chartou OSN, s článkom 51, kde štát, ktorý je obeťou agresie, tak má právo sa brániť. Takže nič proti medzinárodnému právu. Z druhej strany je pravda, že tieto vyhlásenia budú pokračovať zo strany Kremľa, pretože
Rusko sa bude snažiť naplniť aj svoje vojenské, aj geopolitické ciele. Tie prvotné sa mu nepodarili, pretože chcel z Ukrajiny urobiť nárazníkovú zónu voči kolektívnemu západu. A tu už Slovensko nemá na výber, pretože z pohľadu Kremľa sme nepriateľ ako kolektívny západ, takže to by bola samovražda naplňať nejaké predstavy teraz momentálne, byť neutrálny alebo nejakým spôsobom sa držať mimo tohto konfliktu. Tu už musíme spoločne so spojencami sa rozprávať o tom, ako vo vzťahu k Rusku udržiavať nejaký komunikačný kanál, pomáhať Ukrajine, aby sa Rusko nedostalo na naše, povedzme, hranice, pretože to je jeho cieľ, vytvoriť nárazníkovú zónu z celej Ukrajiny. A tu už potom prichádza tá veľká geopolitika, kde EÚ, NATO na jednej strane a Rusko sa budú baviť o budúcnosti Európy. No a tuto treba jasne povedať, že Rusko reaguje na rovnováhu síl, takže bohužiaľ aj my musíme vytvoriť určitú našu reakciu, aby Rusko s nami komunikovalo ako s rovnocenným partnerom, takže musíme vyrovnať tie počty konvenčných ozbrojených zbraní a podobne a na tú úroveň Ruska. Ako momentálne vieme, kolektívny západ výrazne zaostáva v konvenčných ozbrojených silách, pretože za tých posledných 30 rokov sme sa pozerali na Európu ako zónu spolupráce. A Rusko si vybralo túto konfrontáciu, pretože nevie ekonomicky konkurovať, tak vlastne opäť ide do nejakej formy studenej vojny. Ja použijem jeden argument, ktorý šíri konšpiračná alebo dezinformačná scéna, a to je to, že zbrane jednoducho mier neprinesú. To znamená, že čím viac bude Západ dodávať zbrane Ukrajine, tým dlhšie sa bude predlžovať vojenský konflikt. Nie je naozaj cesta začať mierové rokovania, zastaviť dodávky zbraní a sadnúť si za rokovací stôl. Pokojne môžeme začať vami, pán poslanec Valašek, a potom aj ostatní kolegovia. Ten argument samozrejme znie tak ľúbivo, veď kto by nechcel mier, kto by nechcel zastaviť vojnu. To, čo vám už nepovedia pani Fico a iní, ktorí túto tézu omielajú, je, že by sa stal presný opak. Veď z čoho vychádzajú, keď tvrdia, že v prípade, že my održeme dodávky zbraní a inej pomoci, to nie sú len zbranie, dnes napríklad Európska únia platí a spolu so Spojenými štátmi platia v polovici asi tak tretinu, ak nie viac výdavkov ukrajinskej vlády na nemocnice, školy a tak ďalej, lebo Rusko im zničilo ekonomiku. Kebyže túto pomoc zastavíme, to, čo sa stane potom, nie je mier, to, čo sa stane potom, je rozšírenie vojny na celú Ukrajinu. Veď Vladimír Putin jasne a opakovane ukázal, že nemá záujem o mier. Hovorí o Ukrajine ako o štáte, ktorý vlastne nemá právo na vlastnú existenciu. Boli tu opakované diplomatické misie od prezidenta Bidena, prezidenta Macrona, kancelárku Merkelovú, ktorí sa ho snažili od vojny odhovoriť. Bola tu ponuka Ukrajiny pred vojnou, že sa zdajú práva vstúpiť do NATO a vyhlásia neutralitu, aby zabránili agresii. Všetko to odignoroval, takto zmietol zo stola a je rozhodnutý Ukrajinu buď dobiť, alebo zničiť. Čiže to, čo by sa stalo, kebyže prestaneme pomáhať, či vojensky, či ekonomicky, je, že by zomreli ďalšie 10 tisíce ľudí, milióny by boli vyhnané z domov vrátane na Slovensko a v tom najhoršom prípade by sa mali na našich vlastných hraniciach ruské vojska s tými agresívnymi úmyslami, ktoré už popísali moji kolegovia. V tom prípade sa stávame pohraničím, tým rizikovým pásmom, so všetkým, čo s tým súvisí, že investori sa nám budú vyhýbať, alebo si nebudú istí, či na Slovensku je bezpečné investovať. To všetko by sa stalo, ak tú pomoc odrežeme. Toto vám páni Fico a iní zatajujú a v tejto veci hrajú veľmi, veľmi nebezpečnú hru so stabilitou a prosperitou tejto krajiny. Páni poslanci, zastavme dodávku zbraní Ukrajine, nastoľme mier, jediná cesta vedie cez rokovania. Pán poslanec Krúpa. Zatiaľ, čo títo tu rozprávajú o miery a hovoria, že mier treba, tak Vladimír Putin spúšťa nové a nové útoky a mobilizuje stále viac a viac. Takže kto chce mier a kto chce vojnu, je z tohto evidentné. Čiže jediný, kto predstavil akékoľvek nejaké body alebo teda návrh na mierové rokovania, bol Volodymyr Zelenský, ktorý predstavil ten 10-bodový plán, že Rusko na to nereaguje. Rusko nereaguje na žiadne mierové výzvy. Je to jednoducho propaganda, je to určitý narratív, ktorý sa tu šíri. Takýto narratív sa šíril ešte počas studenej vojny.
kedy Rusi využívali tieto rôzne mierové hnutia na rozvracanie spoločnosti a šírenie falošného naratívu. Viete, to je niečo také, ako keď by sme povedali, ja neviem, tí spojenci, ktorí tu boli, alebo aj napríklad aj sovietskí partizáni, ktorí chodili bojovať do SNP, že na čo to vôbec robili, prečo to predlžovali. Mohli to toho, keby nepredlžovali, keby nedodávali nejakú materiálnu pomoc alebo zbraňovú pomoc počas SNP, mohlo to skôr si skončiť, mohol byť skôr mier. To je asi taká istá argumentácia, ktorú títo ľudia používajú. A je to naozaj niečo, čo je smutné sa na to pozerať, že toľko ľudí takto na Slovensku tomu uverí a pritom vlastne popierajú vlastnú identitu, popierajú vlastný národno-štátny záujem a popierajú vlastnú históriu. Pán poslanec Kmec. Zastavenie pomoci Ukrajine by znamenalo kapituláciu Kieva voči Moskve so všetkými tými dôsledkami. Ak sa pozrieme na to neustále napätie medzi baltskými krajinami a Ruskom, ktoré spolu hraničia, alebo Polskom a Bieloruskom, takže to treba očakávať aj na ukrajinsko-slovenskej hranici, ak by došlo k naplneniu tohto scenára, že Ukrajina by sa stala nárazníkovou zónou Ruska smerom na západ. A to so všetkými dôsledkami. Ľudia si ešte tie staršie ročníky spomínajú, tie ostatné drôty na hraniciach s Rakúskom. Takže toto by nám hrozilo s tými následnými dôsledkami, že znamenalo by to totálny ekonomický prepad minimálne východného Slovenska. Vieme si spomenúť, že napríklad Burgenland a Niederösterreich v tej studenej vojne boli najzaostalejšie regióny v rámci Európskej únie alebo v rámci západnej Európy. Takže toto by čakalo aj Slovensko, hlavne tú východnú časť. Takže je v našom evidentnom záujme, aby sa aj tie vojenské operácie držali čo najďalej od Slovenska. Bohužiaľ, nevieme dnes predvídať, akým spôsobom dopadne ten ozbrojený konflikt, ktorý sa momentálne vedie na obidvoch stranách Dnepra. Ale samozrejme, z pohľadu Slovenska je veľmi dôležité, aby bola obnovená suverenita a územná celistvosť Ukrajiny, pretože na tom stojí naša budúcnosť ako samostatnej krajiny a republiky. Na záver ešte jedna dôležitá téma a padlo to tu už od vás všetkých troch a to je hybridná vojna. To znamená, nie len vďaka tomu, že Kremeľ a ruský režim má na Slovensku spojencov v podobe ľudí, ktorí prezentujú jeho názory, ale veľmi otvorene a boli odhalené viaceré prípady. Hovorí sa o obrovskej trolej farme, ktorá v Peterburgu funguje. Prihlásil sa k nej za ostatné 2 týždne, k jej založeniu a k jej vlastníctvu aj šéf Wagnerovej skupiny Evgenij Prigožin, ktorá produkuje milióny a milióny konšpiračných teórií, dezinformácií, ktoré vnáša na sociálne siete a snaží sa týmto spôsobom destabilizovať politické systémy, či už v Európskej únii alebo v Severoatlantickej aliancii, nehovoriac o ovplyvňovaní volieb, či už to boli americké prezidentské voľby pred rokmi. Čo s tým? Máme tu prieskum Globseku z roku 2022, teda z minulého roku, je z mája, ktorý hovorí, že 55% slovenských respondentov verí konšpiračným teóriám o tajných spolkoch či skupinách, ktoré riadia svet. A treba povedať, že na rozdiel od, dajme tomu, susednej Českej republiky, sa konšpiračným teóriám voči Ukrajine a voči vojne na Ukrajine na Slovensku naozaj veľmi darí, pán poslanec Krupa. Či to je hybridný spôsob vedenia boja, zástupná vojna, proxy, asymetrický spôsob vedenia boja. To sú spôsoby vedenia boja, ktoré tu už máme stáročia, a možno tisícročia. A vždy zámerom tohto vedenia boja bolo rozložiť spoločnosť, a teda protivníka zvnútra, aby ste jednoducho ho mohli ovládnuť. Čo najlepšie nevojenským spôsobom, alebo keď už vojenský, tak aby bol tak oslabený, aby jednoducho nemohol, alebo nevzdoroval tak silno a tak tvrdo, ako by mohol v prípade, že by takéto vplyvové operácie tu neboli. My sa nachádzame naozaj v situácii, kedy prebieha teda aj informačná vojna v kybernetickom priestore. To je niečo, čo by si vyžadovalo aktívny prístup našich orgánov činných v trestnom konaní. My máme kopec legislatívy, ktorá v tomto smere je zavedená, len sa nevykonáva.
A jednoducho vidíme, že to je veľmi flagrantný prístup. Ja by som očakával od spravodajských služieb napríklad, že by mapovali napríklad finančné toky rôznych dezinformátorov alebo dezinformačných webov a podobné veci. Veľmi efektívne s týmto vedia bojovať napríklad vo Fínsku, kde niekoľkých už takýchto providerov týchto webových portálov vedeli odsúdiť vzhľadom na finančné toky, ktoré mali z Ruskej federácie a podobne. Čiže dokázali im, že boli financovaní zo zahraničia na to, aby vlastne robili diverznú, alebo teda rozvracali spoločnosť znútra. A toto je niečo, čo sa u nás nedieje. To je prvá vec, čo by som očakával, že by sa malo robiť. Pokúšali sme sa o to niekoľkokrát, ale jednoducho je to problém. A druhá vec je samozrejme vzdelávanie. Je to kritické myslenie. K tomu by som osmeroval, že či naozaj kontrola internetu a iba čisto nie. Postihy sú tou cestou, nemôžete, lebo ten internet sa nedá kontrolovať. Nedá sa ovládnuť na rovinu. Práve to je to, že demokratickými, teda tieto síly sa využívajú demokraciu a slobodu slova na podvracanie demokracie ako takej. Čiže v tomto, a to bolo vždy tak, čiže len tá demokracia musí mať samozrejme aj mechanizmy a spôsoby, ako sa brániť, ale to je samozrejme aj edukatívna činnosť, je to aj vzdelávanie, ale to by malo byť aj v médiách, to by malo byť samozrejme aj v osnovách školských a tak ďalej, aby rozumiem, sa tieto veci takýmto spôsobom nešírili. Necháme zareagovať aj pána poslanca Kmeca a potom pána poslanca Valáška. Súhlasím s tým, že šírenie dezinformácií sú súčasťou propagandy, ktorá je stará ako ľudstvo. Takže sú to len nové formy. A samozrejme, šírenie takejto propagandy prostredníctvom hoaxov a dezinformácií a rozkladania spoločnosti je veľmi účinný nástroj hlavne toho agresora, útočníka, ktorý nemusí do toho vkladať veľké finančné alebo personálne zdroje. Takže vlastne je to relatívne bezpečný nástroj útočenia. No a horšia je tá obrana, predovšetkým v tom virtuálnom priestore, pretože, ako bolo správne spomenuté, bude veľmi ťažko nájsť tú rovnováhu medzi kontrolou nad tokom informácií na internete. Je to relatívne jednoduchšie v tom fyzickom priestore. Tá trestnoprávna zodpovednosť sa lepšie vynucuje v tom fyzickom priestore ako vo virtuálnom. Ale budeme sa musieť o tom baviť, ako preniesť aj tú účinnejšiu trestnoprávnu zodpovednosť na virtuálny priestor. Potom samozrejme je otázka tzv. Balkanizácie internetu, že začať kontrolovať tie toky predovšetkým z tých vonkajších prúdov. Nehovorím teraz o čínskom alebo ruskom modeli, ale vedie sa tu diskusia medzi... Čiže nie tok informácií, ale kontrola financovania áno, zdrojov. Áno, tie toky, áno, a prísun vlastne toho... tej informácie ako produktu, a to je vlastne aj súčasnej propagandy. Takže vedie sa tu debata medzi napríklad Francúzskom a Spojenými štátmi, ktoré majú trošku rozdielne názory nad kontrolou internetu, ale musíme to urobiť, pretože je to aj o stabilite, jednote a súdržnosti toho západného spoločnosti. Ďakujem ešte, pán poslanec Valášek. Súhlasím s predrečníkmi, chýba aj tá poctivejšia spravodajská práca, aj zmysluplnejšia regulácia sociálnych sietí. Dodám dve veci. Jedna už bola naznačená. To, že sme my ako krajina, a treba povedať, že priam unikátne zraniteľní voči ruskej propagande, keď si pozriete tie čísla, my sme fakt na tom horšie ako naši susedia, tak to má svoje konkrétne dôvody. Tie riešenia sú už spomínaná vzdelanostná reforma. Pokiaľ nebudeme ľudí viesť ku kritickému zmýšľaniu, nielen memorovaniu, ale takže so zdravou skepsou posudzovať, čo čítajú, čo im tí ľudia podsúvajú, či to dáva zmysel, či to náhodou nie je lož, tak nikdy nebudeme voči propagande tak imúni, ako by sme mali byť, lebo vždy sa niečo dostane von, či je to bez ohľadu na to, ako dobre sú regulované siete, či ako dobre pracujú naše spravodajské služby. Mňa trápi v tejto súvislosti, že nielenže naše deti, ale napríklad naši pedagógovia sú na tom s kritickým myslením fakt zle. Šokujúci bol prieskum pred asi dvoma rokmi, že zhruba tretina pedagógov považuje hlavné správy za dôveryhodný a dokonca, že svoj hlavný zdroj informácií. Tá druhá vec, čo treba spraviť, a nehovorím to len preto, ale dokonca nie, ani hlavne preto, že sa blížia voľby, je úplne, že lepšie hlasovať. Pretože je devastujúce, keď je zlé, keď o ruské lži šíri nejaký nešťastník, čo sa za 500 eur nechá kúpiť a píše potom články pre hlavné správy, ale je devastujúce, keď o tom hovorí bývalý trojnásobný premiér Robert Fico, lebo ľudia, ktorí boli trojnásobní premiéri a sú vo vysokej politike,
majú samozrejme oveľa väčšiu autoritu u ľudí. Čiže ak chceme proti ruskej propagande niečo urobiť, tak máme my voliči v rukách veľmi konkrétny nástroj. Zariaďme, aby sa ľudia, ktorí sú najväčšou hlasnou trubou ruskej propagandy, nedostali do parlamentu. Bodka. Páni, ďakujem veľmi pekne. Ja si dovolím jednu poznámku vzhľadom na to, že to nebola klasická politická diskusia a nebolo to o opozícii versus koalícii. Tak poviem, že sa teším, že sa dá viesť konštruktívna a zmysluplná debata na slovenskej politickej scéne. Aj vďaka tomu, že tu sedeli dlhoročný veľvyslanec pri NATO Tomáš Valášek, dlhoročný brannobezpečnostný expert Juraj Krupa a dlhoročný veľvyslanec pri OSN Peter Kmec. Páni, ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme za pozvanie. Ďakujeme za pozvanie. Ale chcem povedať, že áno, tá zahraničná politika, obrana, bezpečnosť by mala byť súčasťou celospoločenského. By mala byť asi nad tým politickým bojom áno. Koalície a opozície. A to by sme sa mali snažiť. Na tom sa zhodneme. Želám vám ešte peknú nedeľu. Ďakujeme. No a vám ďakujem za pozornosť. Na budúci týždeň tu bude s vami kolega Rasťo Iliev. Uvidíme, či dokáže dodržať slovo a splní sľub, ktorý mi dal. My sa uvidíme o 2 týždne. Prežite ešte pekný zvyšok nedele. Dovidenia.